Cez víkend odohrali druholigoví basketbalisti Kings Bardejov 2 súťažné zápasy. V sobotu nastúpili proti Krompachom, ktorí zápas začali lepšie a rýchlo sa ujali vedenia 4-12. Domáci dokázali otočiť na 13-12, ale Krompachy si vybudovali 5-6 bodový náskok, ktorý si po celý čas udržiavali a napokon zvíťazili 65-78. V nedeľu si chceli bardejovskí králi, hrajú v svetlých dresoch, reputáciu napraviť a v zápase s Košickou Abovijou začali excelentne. Rýchlo sa ujali vedenia 15-4. Oproti sobote sa zlepšili vo všetkých herných činnostiach a po polčase svietilo na ukazovateli skóre 36-32. Aj nástup do druhej časti hry vyšiel Bardejovu veľmi dobre. Dokázali si vytvoriť 10-bodový náskok a ten si udržiavali až do konca zápasu. Vo veľmi dobrom svetle sa predstavil Marián Štefančín, ktorý dokázal dirigovať obranu v zlomových chvíľach a aj preto si už Bardejov toto víťazstvo uísť nenechal. Košickú Aboviju napokon porazil 78-68.